Milí priatelia, dnes sme všetci 5 poslanci Smeru zahlasovali za odvolanie Ursuly von der Leyenovej, pretože sme presvedčení, že táto pani vedie Európsku úniu do záhuby. Je spolu zodpovedná za rozvrat európskej ekonomiky, keďže sme sa pod jej taktovkou nezmyselne ostrihli od lacných ruských energií a zavádzali absurdné ekologické opatrenia. Jej škandál s utajovanou komunikáciou s Pfizerom pozná každý. Rovnako ako aj rozhodnutie súdneho dvora EÚ, ktorý toto jej konanie odsúdil. Najnovšie išla bez mandátu Európskeho parlamentu podpísať dohodu s Mercosurom. Všetci 5 sme hlasovali za to, aby sa jej arogantné rozhodnutie posúdilo súdnym dvorom. Naše hlasy boli rozhodujúce. Robíme všetko preto, aby Leyenová padla. A spolu s ňou aj Kaja Kallasová, ktorá ženie Európsku úniu do vojny proti Rusku a nedokáže ani len odsúdiť americký imperializmus vo Venezuele. S takýmito lídrami je Európska únia na smiech v celom svete. Žiaľ, Leyenovú kryjú tak progresívci, ako aj KDH-ci. Sú teda zodpovední za všetko zlo, čo pácha Brusel. Vrátane Green Dealu, migračného paktu a LGBTI agendy. My v Smere urobíme všetko preto, aby sme Leyenovú porazili. Na naše hlasovania sa môžete spoľahnúť. Pani Leyenová. Pani Kallasová. Dozrel čas, aby ste odišli. Ideme práve odvolávať Ursulu von der Leyenovú za to, aká je neschopná, za to, akým neustálými spôsobmi ďalej ničí Európsku úniu. Teraz najnovšie zmluvou o Mercosure, ktorá poškodí aj slovenských farmárov. Ježibaba skrátka musí odísť, zaplavila Európu nebezpečnými imigrantmi, ničí všetko. Jej absolútne chorý Green Deal jednoducho je dôvodom, prečo Európa padá a my hlasujeme za jej odvolanie, pretože tá tam už dávno nemá čo robiť. Takže hlasujeme za odvolanie Ursuly von der Leyenovej. So it is rejected. Takže vidíte, priatelia, 165 europoslancov nesúhlasí s Ursulou von der Leyenovou. Zase ju podržali progresívci, zase ju bohužiaľ podržali KDH-ci, ktorí neustále jednoducho kryjú komisiu a kryjú všetky tie zlyhania. Ale napriek tomu my s Miňom Masarykom v našom politickom tlaku neprestaneme a budeme bojovať za to, aby Leyenová čím skôr skončila, pretože čím skôr skončí, tak tým menej bude Európe ubližovať.